Jsou data poklad nebo peklo? Podcast, který inspiruje, který radí a který prostě musíte poslouchat, pokud to s digitalizací myslíte vážně, přináší Adastra. Od grafů v Excelu po vizualizaci dat v Power BI. Od ruční kontroly vzorců v buňkách ke kvalitě dat na datové platformě. To je cesta, kterou urazil ve Škoda Auto Lukáš Jac, datový analytik z oddělení výroby komponentů. Dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý den. Když si představíme výrobu aut, kde všude se tam uplatňuje vizualizace dat? Vizualizace, můžete ju najít prostě všude. Od samotnej výroby vozu, od oddelení, dejme tomu, ktoré sa starajú, o data. Vezme, tá vizualizácia je všude. A co vizualizujete? Tak když sa budeme baviť o komponentech, tak tam sú väčšinou tie výrobní ukazovatele, výrobní KPIčka, tak tam je najdôležitejšie ukazovať stav tej výroby, stav personálu a či sa plnia tie najdôležitejšie ukazovatele pro ten chod toho podniku alebo chod tej firmy, tých komponentů. Kdo všechno pak s těma reportama vlastně pracuje ve Škodovce? Tak v rámci Škodovky viac menej asi od toho najvyššieho manažmentu si dovolím povedať až viac menej pod tých riadiacich pracovníkov na tých linkách, mistroch a viac menej. Jo. Takže od toho najvyššieho manažmentu až dá sa povedať po mistrov na linke. Mají třeba přístup k těmto datům nebo k tomu finálnímu výsledku, k tomu, jak se plní KPIčka, vlastně i ty úplně řadoví zaměstnanci ve výrobě? Áno, samozrejme. Áno, tieto data sa vizualizujú na vizuálnych tabuliách, ktoré nájdete na linkách. Takže mám si to představit tak, že jsem ve Škoda Auto ve výrobě, něco montuju a zároveň nad sebou vidím, jak ta výroba vlastně real time probíhá? Dá sa povedať, okrem Andonových tabul, kde sa zobrazujú ukazovatele výroby alebo stav výroby, tak v meetingových miestnostiach alebo shop floor miestnostiach môžete vidieť naše reporty alebo reporty, ktoré zobrazujú KPI ukazovatele, jak som spomínal, ohľadne stavu výroby, personálu a ďalšie dôležité KPI. Vy jste původním vzděláním konstruktor převodovek. Jak jste se tady od převodovek dostal k vizualizaci dat? Tak pravdu povedať, dá sa povedať, že náhodou, ale ono to začalo proste zadaním od vedúceho, kde sme proste dostali úkol pripraviť nejaký ukazovateľ stavu výroby. Jak som spomínal, že môžete to vidieť, tie ukazovateľe vo výrobe, tak jeden z úkolov bol proste pripraviť krátky prehľad alebo vizuál, kde proste tie jednotlivé ukazovateľe môžete vidieť a týmto to, dá sa povedať, že začalo. A jeho zadání znělo jak? Měl se to připravit v čemkoliv? Nebo v Excelu? Nebo jak znělo zadání vašeho vedoucího? To úplně původní. Ja, to zadanie bolo Lukáši, a keď to môžem citovať, Lukáši, proste potrebujeme pripraviť nejaký Excelový prehľad, kde bude vidieť proste stav, kde bude vidieť ten stav výroby, jednotlivé ukazovatele a ideálne, aby to bolo v Excelu, aby to bolo jednoducho spracovateľné alebo obsluhovateľné. A proč jste to neudělal v tom Excelu? To bola, dá sa povedať, trošku náhoda, lebo pár dní naspátek sa mi na ploše v počítači objavila žlutá ikonka Power BI a mne to nejako nedalo a proste som na to klikol a týmto to začalo. Když jen tak čistě náhodou na ploše otevřete Power BI, tak jak jste věděl, co v ní máte dělat? Práve, že nevedel. Ja som si to proste otvoril a mi to prišlo takový zaujímavý trochu, tak som otvoril prehľadač, internetový prehľadač a začal som si trošku zisťovať o tom Power BI, pak trošku začali chodiť k mne informácie v rámci Škoda, pretože to Power BI sa začalo hodne rozširovať a mne to proste nedalo a navrhol som svojmu vedúcemu, že skúsime to urobiť v Power BI, neurobíme to v Excelu, ale dáme to do Power BI. Co na to váš vedoucí? Ten to podporil. Práve, že to bolo na tom super, že môj vedúci tieto veci hodne podporoval a za ňo to bolo super a bolo to niečo nové, inovatívne a proč Excel, když môžeme skúsiť niečo nové, tak sme skúsili to Power BI a ono sa to ujalo v rámci komponentu a teď to máme všade. Vy jste mi říkal, že jste první report v Power BI udělal podle návodu na YouTube. Áno. Bolo to podľa tutoriálu. To bolo to zadanie, ktoré som dostal. Tým, jak som otvoril ten Power BI,
tak viac menej začal som proste si kresliť prvé na papier a si predstavu, že čo by to malo obsahovať a pak som si otvoril na jednej obrazovke proste tutoriály na YouTube a šiel som podľa toho a skúšal som, pokus omyl a ono něco z toho vypadlo. Jak dlouho jste si vystačil s YouTubem jako zdrojem vlastně těch návodů, jak pracovat s Power BI? Protože o Power BI se říká, že je simple but not easy. No, ako dlho? Asi ja neviem, možno pol rok, ale ono do toho prišla tá covidová doba a proste človek bol doma, delali sme z domu, tak viac menej po večeroch proste som šiel tutoriály, internet, proste pokus omyl, no a pak proste prišiel že zvrat, ale pak som dostal možnosť spolupracovať s Karolom Mlynarčíkom a ten Karol Mlynarčík je z Adastry, bychom si mohli říct. Áno, kolega z Adastry. A som dostal proste možnosť alebo návrh od kolegov z IT, že môžeme využiť tieto služby a pomoc Karola Mlynarčíka ako konzultanta a proste potom ten pohľad na to celé Power BI sa u mňa úplne zmenil. Tak jak ste vraveli, že to Power BI je, dá sa povedať, jednoduché. Ono je to jednoduché, ale keď človek delá niečo jednoduchého, jeden Excel, proste, alebo dva Excely si tam pripojíte, je to jednoduchý, ale pak keď už máte niečo delať komplikovanejšie, zložitejšie, začať využívať data, tak už to Power BI nie je úplne jednoduché a tie tutoriály už na to moc nestačia. Váš pohled na data se po tom, co jste se víc a víc začal zaobírat Power BI, trochu změnil? No, úplne dá sa povedať, pretože... S čím konkrétne? Tým, že ste vravali na začiatku, ja som strojný inžinier, alebo pracoval som s prevodovkami, tak ja som o tom IT nemal vôbec žiadne povedomie a vôbec proste pre mňa IT bolo niečo nové. A jak som začal to robiť to Power BI, tak som si vraval, no trošku začínam, Lukáš, asi trošku si ajťák. No a jak som začal spolupracovať s Karolom, tak som zistil, že ajťák nejsem. No a ten pohľad na tie data úplne sa zmenil. Karol mi proste otvoril, dá sa povedať, nie že oči, ale nové možnosti. Pohľad na to IT, že to je úplne niečo iné. Tie data, príprava tých dát, správnosť dát, štruktúra dát, ako to využiť a ako proste do budúcna s tým pracovať. Takže ten pohľad sa úplne zmenil. S tou spoluprácou a tými dovednosťami a hlavne schopnosťami, ktoré Karol má, ktoré si dovolím povedať za tie 2 roky, víc než 2 roky, čo spolupracujeme, mi dal. Takže už spolu řešíte, jak jsou ty data na vstupu kvalitní, jak tam kdo co zadává, presne klasický ajťácký problémy. Tak, teď už je to proste, je to väčšinou o tých datách, pripraviť data, správne model si pripraviť, když dostaneme už teď úkol nejaký, tak teď už dá sa povedať, neriešim to Power BI, prvotne riešime tie data, správnosť dát, tak ste spomínala, a pak nakoniec je to proste Power BI, to pekné, čo vidí ten užívateľ. A jaké další reporty jste tady potom začal tvořit? Viac menej, ja som začal takový jeden projekt The Cockpit, ale ono prvotne sa to volalo Kombiblad, pak sa to nejako zmenilo, rozšírilo na ten The Cockpit a s tým, že na začiatku som bol, dá sa povedať, sám a pak postupne som začal spolupracovať s ďalšími kolegami z ďalších oddelení v rámci Škodovky a pak samozrejme aj s Karolem, s konzultantem z vašej spoločnosti a ten The Cockpit, alebo ten projekt sa začal rozšírovať tak, že teď sa využíva na dennej báze v rámci komponentu a čo sa týka počtu reportu, tak je to už bezmála viac než 40 reportov, ktoré sú proste spojené v tom The Cockpitu. A pojďme ještě ten The Cockpit trošku popsat. Když jste o něm začal mluvit, ať posluchači tuší, co to je to vlastně nějaká jako sada reportů? Tak ako na začiatku, ak ste sa ptala, že či je možné vidieť, že tej Škodovke je nejaké tie reporty, alebo kde všade ich môžeme vidieť, tak v rámci komponentu je to, dá sa podať ten The Cockpit, ktorý je obsiahlý a obsahuje množstvo reportov. A na tých reportoch hlavne môžete vidieť tie dôležité výrobné ukazovatele, ako je počet vyrobených dílov, stav personálu, efektivita linky, nemocnosť, proste dôležité ukazovatele. Tak ako som spomínal, že tie reporty sa využívajú od toho najvyššieho manažmentu až, dajme tomu, po tých mistrov alebo pracovníkov na linke, tak aj ten The Cockpit alebo tie reporty sa líšia sa tými ukazovateľmi, pretože
na tej najvyššej úrovni sú nejaké relevantné alebo dôležité ukazovatele a pak, keď ideme stále tou hierarchiou nižšie a nižšie, tak tie jednotlivé ukazovatele sa rozširujú. Rozširujú sa o ďalšie dôležité informácie, ktoré sú zase dôležité pre tých ľudí na tej linke. Dajme tomu, keď chcete vidieť stav linky, ja neviem, poruchy, či vám linka vyrába, nevyrába, v akom stavu sa nachádza, tak už zase sa tie reporty alebo ten dekokpit rozširuje tie ďalšie ukazovatele. A než jste začal používat Power BI, tak jste tyhle reporty připravovali jak? Prvotne to bolo v Excelu. Väčšinou sa to využilo, alebo sa tvorili v Excelu alebo v Accessu, ale primárne to bolo Excel. A teď, když to děláte v Power BI, máte pocit, že s tím ti lidé pracují víc, když je to v té uživatelsky přívětivější, vizuálně přívětivější podobě než podmínky v Excelu? Určite áno. Jak som vravala, jak som dostal ten prvý úkol v rámci tej vizualizácie, alebo jak som začal s tými dátami pracovať, tak ono bolo vidieť, jak sme začali používať tie reporty, tak aj tie porady alebo ranné porady na linkách sa zefektívnili, pretože proste tam boli zobrazené tie najdôležitejšie ukazovatele a dá sa povedať na prvú dobrú, človek videl zelené, je to dobré, červené, nie je tam něco špatně. Vy na Power BI právě se začal spolupracovat s Karolem Mlynárčíkem. K čemu potřebujete vlastně toho externího konzultanta? To je dobrá otázka. Čemu? Ja by som to povedal, prvotne, jak sme riešili tie problémy, alebo jak sme začali rozširovať tie reporty a jak som začal spolupracovať s ďalšími kolegami v rámci Škodovky, tak tie reporty, ktoré sme mali vytvorené, sa začali nabaľovať. Začali sa nabaľovať proste dátami. Každý chcel pridať nejaký Excel, nejaký ukazovateľ a tak dál. A pak tá práca, tá funkčnosť toho reportu už nebola proste správna. A tým, jak tam prišiel ten Karol, tak on dal ten pohľad toho ajťaka. On proste ukázal, že ako sa na to správne pozerať, ako proste smerovať ten vývoj tej práce. Takže vy jste tam za tu biznisovou část a Karol je tam za tu jakoby ryze IT expertízu. A presne dohromady ste schopní to propojit. Presne tak. A na začiatku to hlavne takhle to bolo, že ja som poznal ten biznis, Karol tú IT stránku, což mne osobne strašne pomohlo, pretože tým, že sme mali možnosť spolupracovať alebo spolupracujeme na dennej bázi, proste když niečo riešime, tak to riešime spoločne, že to není o tom, že sa zadá úkol a Karol nejakým spôsobom to vyrieši, ale ja mám tu podporu od svojich vedúcich tu, že môžem na tých riešeniach sa proste podielať. Mám vyhradený ten čas, takže my s Karolom momentálne spolupracujeme, dá sa povedať 8 hodín v kuse. Dajme tomu, keď sme spolu a riešime nejaký problém, ktorý je zadaný. A tým, jak ste vrali na začiatku, Karol hlavne riešil to IT, ale teď už je to skôr o tom, že už jenom proste radí, ako sa pozerať na tie dáta. To znamená, že vás jakoby učí, jak to dělat správně. Presne tak. Ono, ja, keď to nebude vadiť, ja použijem Karolové slova, on mi to takto pekne povedal, človek sa na toho konzultanta alebo na tú možnosť tej spolupráce môže pozerať s dvomi pohľadmi. Jeden je pohľad, dajme tomu, keď pojete do obchodu a si chcete kúpiť rybu, tak ten človek proste, ten predávač vám tú rybu predá. Ale máte aj tú druhú možnosť, že ten prídete do obchodu alebo za tým rybárom a ten proste, že chcete tú rybu a ten rybár vám povie, OK, ja vás to naučím a tú rybu si chyťte sám. A to ja robím. Proste sa snažím sa naučiť to, čo Karol mi proste ukáže. Takže už teď to už není o tom, aby Karol robil tie IT veci, ale už dá sa povedať, primárne to robím ja. A on proste už figuruje alebo pôsobí ako ten konzultant alebo dohľad, že je to správne, není to správne, takým smerom by si mali ísť a proste už teď má iba, dá sa povedať, úsmerne v tých analýzách. A kde vidíte další potenciál vizualizace dat ve Škoda Auto? Tým, že som na komponentoch, tak viac menej, tam to je hodne rozšírené a viac menej to Power BI môžete využiť všade, čo sa týka výroby, ak som vraval, možno aj čo sa týka účtárny, ďalších oddelení vývoja. Viac menej to Power BI je univerzálny nástroj pro to, aby ste si vizualizovali to, čo chcete, tie vaše relevantné data, alebo to, čo vlastne chcete ukazovať a prezentovať. A aby se takováhle práce s daty vůbec mohla rozběhnout, tak jak to funguje vám ve Škodovce, co je podle vás potřeba splnit za podmínky? Ať už na straně vaší, nebo na straně právě toho konzultanta. Tak čo je najdôležitejšie, je si správne definovať zadanie. To je najdôležitejšie. Proste správne definovať to, čo chceme
a pak prostě už začať riešiť to zadanie. Ako najdôležitejšie je definovať si, čo vlastne chceme, čo z toho, aký má byť z toho benefit a pak už... A to zadání u vás bylo fakt jenom potřebu zobrazit KPI z výroby? Na začiatku áno. Na začiatku proste to zadanie bolo, proste Lukáši, potrebujeme zobraziť nejaké ukazovatele a to bolo proste prvotné to zadanie. Ale tým, že proste to, dá sa povedať, to zadanie nebolo definované ako napsané ako nejaký last and have alebo nejaký predpis, že takhle to má vyzerať, tak to zadanie bolo nezadanie, dá sa povedať. Ono sa proste stále rozširovalo, vždycky tam niečo pribudlo a tým pádom proste aj to Power BI, ten datový model sa začal proste zväčšovať a pak to proste, to nie že zadanie, ale ten náš report proste nebol úplne správny. A proto proste vždycky je dôležité mať to proste jasne definované. Vy jste také zmínil, že je potřeba mít dobrého šéfa a podporu vedení. Áno. Ja som mal a vždycky, alebo zatiaľ mám a naši vedúci sú proste pro digitálni a proste tieto veci hodne podporujú, takže čo sa týka toho, tam je podpora veľká a tam dá sa povedať, máme voľné ruky a naši vedúci nám v tom dôverujú. Když jste se od té konstrukce převodovek už posunul v podstatě na pozici datového analytika, kde se ideálně vidíte dál? Dobrá otázka. Nevím, ja už som nad tým poslednú dobu začal nejakým spôsobom rozmýšľať, že či ísť tým smerom toho strojného inžiniera, alebo ísť smerom tým IT a asi sa vyberiem tým smerom IT a budem pokračovať v tom, čo momentálne delám a budem sa snažiť zdokonaliť a snáď raz sa dostanem minimálne na minimálnu úroveň Karola. Protože ten je, čo sa týka IT, môj vzor, protože jedna vec, že je skvelý človek, skvelý konzultant, ale jeho dovednosti a schopnosti sú prostě pro mě fascinující. Říká Lukáš Jac, datový analytik z oddělení výroby komponentů ve Škoda Auto. Díky, že jste přišel do studia povídat si o Power BI a nikdy naslyšenou. Ja ďakujem za pozvanie. Pekný deň. A vy ostatní sledujte podcast Adastra Digital, poslouchejte ho buď na Spotify, na Apple podcastech nebo na Google. A samozřejmě můžete navštívit naše webovky www.adastra.digital. Od mikrofonu se loučí Iva Karhanová.